Ešte nám tu chýbal jeden trail z NATO Baseu a to je trail H. Hčko sa to volá kvôli tomu, lebo je to heliport. Teda začína z heliportu. A teda musím povedať, že trail je pekne výživný a šmíklavý. Asi sa jazdí podstatne viac ako tie ostatné. Ale mi trošku ušli, lebo ma tam vykrútilo zo stopy. Tak tu je extrémny prach. A hlavne samozrejme to nepoznáme, je to pre nás zase čosi nové. Máme krátky prešlap. Pauzička. Toto pekne šmíka na tom prachu. Prach do toho šotolina a ideš si svoj. Je lepšie ísť ďalej za tými chalanmi, lebo už fakt potom nič nevidím a zbytočne veľa riskujem. To je ťažko, keď musíš dobržať tých roletách. Za tých pár dní jazdenia ruky úplne hotové. Sa lepšie ide takto, keď čo si vidím. No, priamo pekne. Poďme sa poprášniť zase. To je taký prepojovací trailík, nie je dlhý. Vlastne ide z viacerých trailov, čo sme už išli.